Očakávania z konfiškácie zmrazených ruských aktív sú obrovské, ale môžu na najbližšej Európskej rade v decembri. Takže v nasledujúcich 2 rokoch má Ukrajina predovšetkým na vojenské výdavky dostať od Európskej únie ďalších 140 miliárd eur. Ak by sme túto sumu použili na zvýšenie konkurencieschopnosti a súčasne na zníženie vysokých cien energií, pocítili sme všetci v Európskej únii viditeľné zlepšenie. Chuť členských krajín financovať vojenské potreby Ukrajiny priamo z národných rozpočtov samozrejme klesá, už aj u tých najväčších vojenských jastrabov. Preto prišla chuť na zmrazené ruské aktíva v uvedenom objeme, ktoré by sa mohli použiť ako pôžička pre Ukrajinu, ktorá nebude samozrejme nikdy vrátená, ale za ktorú sa majú zaručiť jednotlivé členské štáty Európskej únie. Je evidentné, že premiéri členských krajín únie si plne uvedomujú obrovské riziká spojené s konfiškáciou zmrazených ruských aktív pre ukrajinské potreby. Riziká porušenia medzinárodného práva, riziká žalôb zo strany Ruska, ale najmä riziká tvrdých ruských odvetných opatrení. Považujem za obrovskú chybu, že návrh skonfiškovať zmrazené ruské aktíva pre Ukrajinu sa objavil na verejnosti ešte predtým, ako komisia poskytla odpovede na všetky možné uvedené riziká. Tento kus ruského syra však veľmi vonia európskemu havranovi. Očakávania z konfiškácie zmrazených ruských aktív sú obrovské, ale môžu na najbližšej Európskej rade v decembri, kedy má padnúť rozhodnutie, naraziť na realitu a skončiť fiaskom. Aj preto som navrhol, aby sa v dnešných záveroch možnosť konfiškácie nespomínala a aby komisia navrhla aj iné možnosti financovania Ukrajiny v nasledujúcich 2 rokoch. Môj návrh bol prijatý.